Ahoj, ja vás vítam u nového videa a dneska to bude video s mojou kamoškou a budeme robiť stojky, premety a takto. No takže, poď sem Danka, volá sa Danka Sechovičová, podporte ju, je super a my ideme na to. Stopni video, nevybínaj. No, takže budeme to robiť takto. Ja napríklad robím stojku, ona urobí stojku, ja premet, ona premet a tak ďalej. No takže ideme robiť stojku teraz. Poď tu kamera, Majka. Tak. Stoj, šatička. A tak. To bolo, nevydarené. Ešte raz. Asi lepšie by to bolo na trampošku. Dobre, môžeš ísť, Danka. Sami daj. A môžeš ísť. Ona by veľmi dobrú stojku. Dobre, no teraz ideme robiť premet. Ani držaj ju. Držaj vinu. Dobre, no. Aj tu tak stoj. No, som veľký rozpek. Danka, premet ideš. Nemaj. A čo ďalej? To je premet. Lidke. Dobre, tá vlastne hrajte to premet. Takže ona vie. Takže ona môže. A teraz skús robiť premet. Z mostíka skús takto raz nohy. Ja som to asi neobrobím. No teraz skúsim ja. No, takže teraz ja. To je hrozne bolí. Chytam ťa. Dobre, ďalej urobíme mlynské, to vie asi každý. Dobre, Danka, ideš prvá. Vidíte, jaká super, nie? Teraz idem ja. A teraz urobíme si niečo ďalšie. Teraz ideme robiť to, čo ja. Mlynské premet. Danka, ideš prvá. Nie, to už nám nie, no Danko to. A premet? A nech potom rob premet. Super! Dobre. Teraz ja? No už ide. Čo? Dobre, dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Určite dajte like, komentujte a tak ďalej. A čau!